Takže takto. My sme menili hlavný istič z 25 A na 50 A s tým, že sem sme potiahli 25 A. Aspoň sa mi vidí, že to je 25 A. A odtiaľto nám ide elektrika do výrivky, na výrivku. A odtiaľ nám ide elektrika dozadu, k bazénu, do strojovne. No. Elektrika je ťahaná takto popod strechu, zadiaľto povedľa bazéna až do tej strojovne. No a tu sa jednalo o to, že tuto sú tie krabice, cez ktoré vytekala voda. Keď voda bola v úrovni, ako má byť do pol skimera a do 3/4, tak voda vyteká z tých krabic, keď ich otvorím. A my sme dávali to už má natočené. Čo hovor? My sme, lebo tu bol len samotný kábel, dali sme spraviť elektrikárovi aspoň takúto provizornú Ukáž, že to je prerezané. Ak však to to vieš. vidieť. No ale však nemôžeš to ukázať, aby to tam videlo. Čo? Okay. Tu je to prerezané, vidíš? Tak. No. To je tak provizorne spravené. A potom dávali sme túto chraničku sme dávali až do strojovne. Nakoľko strojovňa ešte nebola spojaznená. Tá sa robila až o mesiac. Neboli ešte káble do ničoho zapojené. Elektrika tam ešte nebola pustená. Tak preto keď on povedal, že treba dať chraničku, tak sme navliekli, kúpil som hadicu a navliekli sme hadicu na ten kábel. Ale to už náš elektrikár, Áno. keď už to nebolo vôbec chraničke, my sme to do chraničky dávali až vlastne o mesiac po montáži, keď sa... Nie, to bolo pred tou montážou toho Pulmatixu, pred montážou Pulmatixu. A je to natiahnuté až sem do strojovne a Sem, toto mám natočiť. áno, toto je ten kábel, čo ide tam od toho bazéna. Ten kábel, je tam len tá chranička, je len tam nasunutá, ale Áno, není a k tomu... toto ešte nebolo pozapájané nič. To bol len tento, do tohoto, po tento, jak sa volá, po tento rozvádzač. Ale tam to ešte nebolo zapojené, aby sme nič nepokazili, neštrajchali do toho. A ten Mansfeldiacký montážnik, keď nastavoval tento Pulmatix a vyhadzoval mu ten istič, on kvôli čomu volal Jana, elektrikára nášho? Pretože mu vyhadzoval istič a istič vyhadzoval kvôli tomu, že to skratovalo. Skratovalo? No, podľa mňa to robilo. Lebo nie, tu bol nejaký, nebol nejaký dobrý prepoj. No a Jano to prišiel, náš elektrikár to prišiel opraviť. No, ten to spravil a bolo to všetko v poriadku, ale ten ich mechanik prišiel na to, že keď to vyhadzoval, tak kontroloval všetko. No. A prišiel na to, že tam teče voda. No. Až chvála Bohu, nikoho nezabilo. A teda keby sme my mali halogénové svetlá kúpené do toho bazénu. Keby tam bazénu. neboli diodové svetlá, tak ťa tam môže aj zabiť, podľa mňa. Lebo sa hovorí, že 220 V je horšie ako 380. Tak som počul. Neviem. No. Dobre? Ešte niečo mu mám dať vedieť? Na čo mu môžeš? Toto mu potrebujem tiež natočiť, ukáž. Tam neuvidíš len ten istič. To je vlastne istič na čo?
Na To je istič na to, aby si mohol toto centrálne všetko vypnúť. A centrálne všetko vypnúť. Čiže... No. Naraz vypne všetko. Aha. Istič dáš dole, všetko A hen vypneš. ten vpredu, čo som mu na začiatku videa natáčal, tak to je istič... To je istič na výrivku, aby sa výrivka mohla vypnúť tam No. a odtiaľ je natiahnutá Zase sem. elektrika sem. aby sa A toto vedelo naraz vypnúť. tu je zase hlavný istič druhý. Na Pulmatic samostatne. No. Dobre, Dobre, všetko? všetko.